Povedz si, kedy môžem začať. Dobre, týmy už ste teda napísané všetky? Týmy. Už sa nikto nebude pridávať. Týmy majú cenu akože navyše, hej? Výťazný tým má cenu navyše, nie je to nič. Žiadny poplatok, nič, len sa treba napísať tam. Dobre, keď si zoženieš tým, dopíšeš sa, hej? Thank you.
Thank you.
Ora,
Grazie.
Я еду на метро, короче.